Po rokoch letargie zažíva turistický priemysel na Slovensku boom. Nové hotely a akvaparky lákajú turistov do starých dobrých Tatier, či už vysokých, alebo tých nízkych. Nie každý má však dôvod na radosť. Slovenské jaskyne bez pochyby patria k tomu najvzácnejšiemu, čo doma máme. Napriek tomu ich návštevnosť od roku 2008 klesla až o 50%. Ako by sme zabudli, že aj dolu pod zemou sa ukrýva jedinečné bohatstvo, ktoré stojí za pozornosť. Ako dať návštevníkom vedieť, že pod ich nohami sa ukrýva more neobjaveného? Vytvorili sme podzemné periskopy, s ktorými sa dá nahliadnuť do útrob zeme. S pomocou technológie 360-stupňového snímania sme turistom ponúkli možnosť nahliadnuť do najkrajších slovenských jaskýň. Srdcom zariadenia je smartfón vybavený gyroskopom a aplikáciou reagujúcou na pohyb. Keď človek do periskopu pozrie, senzor aktivuje obraz a používateľ si vyberie, ktorú z 12 jaskýň chce virtuálne navštíviť. Otáčaním periskopu sa užívateľ rozhliada po jaskyni a obraz vo Full HD kvalite si môže kedykoľvek priblížiť. Samozrejme, dozvie sa aj základné informácie o konkrétnej jaskyni. Prvé inštalácie zaznamenali okamžitý úspech. Nová sezóna práve začína a 5 periskopov sa vydáva na turné po celej krajine. Slovenská správa jaskyň tak návštevníkov opäť pozýva nie von, ale dnu do prírody.